Dobrý deň, vítajte na našej tlačovej konferencii, vysielame dnes z Bardejova. Dnes sme boli, alebo stále sme na návšteve v Bardejove, boli sme pozrieť nemocnicu svätého Jakuba. Prednostne nás zaujímajú samozrejme zdravotnícke zariadenia a nemocnice ako také, keďže obidvaja s doktorom Novotným, ktorý ma sprevádza na mojej ceste po Slovensku, sme lekári a veľmi nám leží na srdci osud slovenského zdravotníctva. Dnešnou návštevou v nemocnici svätého Jakuba nás prevádzal doktor Petko, ktorý je riaditeľom dlhé roky a zároveň je prezidentom Asociácie neštátnych nemocníc Slovenska. Začnem dobrou správou. Návšteva nemocnice nie je vždy pre pacientov dobrá správa, väčšinou si idú tam po nejakú informáciu, po vyšetrenie, niekedy je to nepríjemné, niekedy je to naplnené neistotou, ale ja začnem dobrou správou. Dobrou správou pre Bardejovčanov a ľudí z okolia, pacientov z okolia je, že nemocnica Bardejov získala grant plánu obnovy. Až 12 miliónov eur preinvestuje do svojej obnovy, do svojho zveladenia. Nemocnicu Bardejov poznám dlhé roky, keďže som žila v tomto regióne a už dnes vidím veľký rozdiel oproti tomu, ako kedysi nemocnica fungovala. Najväčší rozdiel je v pavilóne akútnej zdravotnej starostlivosti, kde je vybudovaný nový urgentný príjem, tak ako má vyzerať. Ten urgent má triediacu časť, triediacu sestru, bezbariérový príchod pre pacientov, záchrannou zdravotnou službou, pre pacientov, ktorí prichádzajú samotní, je vybudovaný krásny nový heliport, ktorý čaká na certifikáciu. Z toho heliportu je možné priamo priviesť veľmi ťažko zraneného alebo chorého pacienta. Viem, o čom hovorím. Vôbec to nie je samozrejme v mnohých nemocniciach, kde som sa ocitla alebo kde som aj pracovala, sme mohli len snívať o takomto vybavení. To sú tie dobré správy. V zdravotníctve sa samozrejme málo kedy rozprávame len o ružových veciach, o tých pozitívnych, aj keď nádej tu je, pretože nemocnica bude ďalej rozvíjať svoju činnosť a ďalej vylepšovať svoje podmienky pre pacientov. S pánom riaditeľom sme prebrali aj to, čo ich trápi. Keďže, ako som spomínala, doktor Petko je nielen riaditeľ nemocnice, ktorá prevádzkuje ambulancie, má urgentný príjem, má detské oddelenie, kde riešia detských pacientov, zároveň je prezidentom Asociácie nemocníc, ktorá momentálne sa tiež vyjadruje a zapája do riešenia krízovej situácie s detskými pohotovosťami. Informovala som sa, ako prebieha ošetrenie detských pacientov, ktorí akutne ochorejú mimo pracovnej doby a nemôžu navštíviť svojho pediatra ambulantného. Tieto deti sú privážané buď záchrannou zdravotnou službou, alebo prichádzajú so svojimi rodičmi na detské oddelenie do tzv. Ústavnej pohotovostnej služby a sú prijímané na oddelenie a hospitalizované. V prípade, že dieťa má úraz alebo má nejakú chirurgickú diagnózu, čiže akutné brucho, je nutné robiť akutnú operáciu, tak dieťa je privážané na urgentný príjem. Ale všetky ostatné deti, ktoré sú bežne náplňou práce pohotovosti alebo ambulantného pediatra, čiže prechladnutia, teploty, nešpecifikované ťažkosti, vracanie, všetky deti sú privážané na detské oddelenie. Dnes to tak funguje po 22. hodine do rána. V čase, keď ešte funguje ambulantná pohotovostná služba, tak títo pacienti sú buď privážení, alebo prichádzajú na ambulantnú pohotovostnú službu. Tam je kameň úrazu. Dnes sa ocitáme v situácii, keď mnoho pediatrov, detských lekárov je vo vysokom veku, v dôchodkovom veku a vypovedali svoje služby na ambulantnej pohotovosti. Tie ambulantné pohotovostné služby dnes trvajú do 22. Je to pre nich veľa. Avizujú, že nevládzu, že je to príliš dlho trvajúca pracovná záťaž od skorého rána do 22. a od rána opäť. Vypovedali pohotovosti a požadujú, aby boli tieto hodiny skrátené. Na druhej strane stoja nemocniční pediatri, ktorí slúžia na oddeleniach a prevádzkujú tzv. Ústavnú pohotovostnú službu. Tiež sú v situácii, kde majú veľa služieb. Mnoho z týchto lekárov sú buď mladí, neatestovaní lekári, ktorí ešte samostatne by nemali slúžiť. Niektorí z nich sú v seniornom veku, takisto už majú toho dosť. Situácia je veľmi komplikovaná. Neexistuje na ňu jednoduché riešenie. Ak to tvrdí, že má jednoduché riešenie, tak sa mýli. Jediným dlhodobým riešením je navýšenie počtu pediatrov a zásadná konsolidácia a reštrukturalizácia poskytovania pediatrickej starostlivosti ako takej. Na to, aby sme uplatnili dlhodobú stratégiu a dlhodobú pomoc
tak, ako ju požaduje Slovenská spoločnosť primárnej pediatrie alebo pediatrii v nemocniciach, tak na to dnes nemáme čas. Dlhodobo sme čakali, či sa niečo udeje. Pediatri dlhodobo apelovali na to, aby sa vyriešila táto situácia. Žiaľ, dlhé roky sa nič nedialo, prišiel COVID a definitívne odobral zvyšné rezervy a dnes sme sa ocitli v situácii, keď pediatri avizujú, že nebudú vládať na jeseň robiť a že tí, čo sú vo vysokom veku, vrátia licencie VÚCKE, nech VÚCKA vyrieši problém s pediatrami. Len čo to znamená pre pacientov? Pre pacientov znamená, že na jeseň sa môže stať, že až tretina pediatrov vypovedá svoje služby, vráti svoju licenciu a prestane ambulovať v svojich denných ordináciách. Tomuto musíme predísť. Zopakujem, riešenie jednoduché neexistuje. Jednoduché riešenia sú všetky chybné. Toto riešenie si vyžaduje komplexnú starostlivosť, dlhodobú reformu, ale aj urgentné kroky, ktoré musíme prijať dnes. September je za dverami, deti začnú byť choré, nastúpia do školy a budeme stáť pred veľmi vážnym problémom. Pýtala som sa aj pána ministra, ako pokračuje komunikácia. Podstatné je v tejto chvíli, že zainteresované strany spolu rokujú. Nie je nič horšie, ako keď sa dve najdôležitejšie skupiny lekárov, ktorí rozhodujú a ktorí sa starajú o naše deti, to sú ambulantní a nemocniční lekári, keď medzi sebou bojujú a nevedia nájsť spoločnú reč. Tie ich deti sú spoločné, oni tú spoločnú reč nájsť musia. Je pravda, že stoja oproti ich jednotlivé záujmy. V tejto chvíli je povinnosť všetkých zainteresovaných a veľmi ťažkou úlohou pre pána ministra Palkoviča, aby tú spoločnú reč s nimi našiel. Informovala som sa, ako prebiehajú rokovania. Na budúci týždeň v útorok prebieha ďalšie stretnutie pri okrúhlom stole, kde sa stretne asociácia nemocníc, nemocniční lekári, ambulantní lekári a opäť budú hľadať konsenzus. Nielen, že im v tomto držíme palce, ale priam žiadame, aby naozaj našli urýchlené riešenie. Aj za cenu, že bude nevyhnutné zvolanie mimoriadnej schôdze Národnej rady a prijatie takých návrhov noviel alebo takého zákona, ktorý urgentne pomôže a vyrieši situáciu ešte predtým, ako v septembri deti sa vrátia do školy a začnú byť choré a nenajdu svojich pediatrov v ambulanciách. Želáme im všetko dobre v dorokovaní a budeme sa veľmi, veľmi nedočkavo pýtať a budeme očakávať, aké budú výsledky. A úplne na záver si dovolím povedať, okrem toho, že máme málo pediatrov, v zdravotníctve je stále nedostatok peňazí. Zdravotníctvo je podfinancované. A keby som si dnes mala vybrať, kam dať injekciu, finančnú injekciu, tak viem si predstaviť ambulancie pediatrov, nemocnice s pediatrickými oddeleniami, ktoré potrebujú dodať financie, aby získali ďalších lekárov, ktorí sú ochotní ešte viac pracovať. Netreba na to príliš veľa peňazí. Určite by na to stačilo toľko peňazí, ako stoja autíčka, ktoré behajú po námestí ako odtrhnuté vagóny. Buďme prosím zodpovední. Zabudnime na predvolebné investície do zbytočných a škodlivých vecí. Keď máme nejaké zvyšné peniaze, investujme ich do pediatrov, do ambulancií, do nemocníc, tak, aby v septembri každé dieťa našlo svojho pediatra, aby nemuselo sa doma trápiť same so svojimi rodičmi. Ďakujem pekne. Máte nejaké otázky, alebo spýtam sa pána doktora, nejaké otázky, nech sa páči. Ahoj TV, Mária Udaj, redaktor, že o čom rokujú tí pediatri s tým ministerstvom, lebo máme tu mesiac do jesene a ako, keby nezda sa vám, že to nemá konkrétne riešenie, alebo, lebo to je širší problém, nemáme pediatrov, tak nenájdeme za mesiac. Na Slovensku chýba 4000 lekárov už obecne. Sestry chýbajú, Česi odchádzajú do Nemecka, Slováci odchádzajú do Čiech, takže za posledné obdobie vlády sme tu mali troch ministrov, štyroch štátnych tajomníkov, to je obrovský problém. Takže ako čo chceme vyriešiť do jesene? Rozumiem. A tak ako aj prezidentka Slovenskej spoločnosti pre primárnu pediatriu, aj väčšina zainteresovaných, vrátam nie mňa, sme presvedčení, že treba dlhodobé riešenia, nie krátkodobé, dlhodobé riešenia a to je také, ktoré prinesú väčší počet pediatrov aj sestier do systému. Ale zároveň musíme urobiť niečo hneď. Čiže to riešenie nie je jednoduché. Každé z týchto zainteresovaných združení alebo každá z týchto strán má svoje vlastné návrhy.
Ambulantní lekári navrhujú skrátenie času pohotovosti z 22. na 20., aby mohli ráno byť lepšie pripravení nastúpiť do svojej ambulancie a ordinovať. A presunutie týchto detí, ktoré prídu po 20., ktoré podľa mnohých štatistík nejedná sa o veľký počet detí, ktoré by boli priamo ošetrené v nemocnici na pediatrickom oddelení, nie na urgente. Máme 3 urgenty na Slovensku, kde vedia ošetriť deti, to sú detské urgenty. Je mylné a mnohí veľmi mylne navrhujú, že tieto deti budú vyšetrované na urgentných príjmoch. Na urgentnom príjme pre dospelých dieťa nemôže byť vyšetrené. Dieťa, ktoré nebude vyšetrené na ambulantnej pohotovostnej službe pediatrickej, musí zrovna na pediatrické oddelenie, kde slúži jeden lekár, ktorý musí v tej chvíli opustiť oddelenie a ísť sa venovať malému pacientovi, ktorý prišiel s teplotou a je chorý. Čiže toto je jedno z riešení, ktoré navrhujú ambulantní pediatri. Nemocniční pediatri, ktorí slúžia v nemocniciach, tie pohotovostné služby sa tomu prirodzene bránia, pretože budú deliť tú svoju pozornosť medzi deti, ktoré sú hospitalizované. Vo väčšine nemocnic tento pediatr má na starosti aj novorodencov, ktorí sa práve narodia, ich ošetrenie, a zároveň deti, ktoré prichádzajú zvonku a sú vlastne v civile, nie sú nemocnici, čiže musia byť odizolované, alebo prichádzajú zvonku, z vonkajšieho prostredia. Čiže každý z nich má svoj návrh. Je tu niekoľko ďalších návrhov, ako zriadiť call centrum na informovanie rodičov, pretože väčšina pohotovostí sa stretáva s tým, že mnoho, vysoké percento, dokonca až 30% je zneužitie alebo nadužívanie. Chodia tam deti, ktoré tam nemajú čo robiť. Vychádza tento návrh z toho, že rodičia by aj chceli riešiť tú svoju situáciu správne a nezneužívať pohotovosť, keby o tom vedeli. Po 30 rokoch, kedy pracujem aj na záchrannej zdravotnej službe, aj som bola riaditeľko operačného strediska, kde sme príjmali tiesňové linky, kde sme sa snažili celý ten čas vychovávať tých rodičov a volajúcich všeobecne, aby riešili túto situáciu cez deň, aby ju nenechávali do neskorých hodín, aby nezneužívali urgentnú zdravotnú starostlivosť. Musím povedať, že je to dôležité a treba to robiť naďalej, ale toto nám v tejto chvíli nepomôže rýchlo. Žiadne rýchle riešenie to neprinesie a dlhodobo to treba robiť. A keď sa vrátime k tomu, čo by sme potrebovali robiť v tejto chvíli urgentne, tak jediné, čo vychádza naozaj ako riešiteľné na jesennú situáciu, ktorá vypukne čoskoro, necelý mesiac a máme tu september, je upokojenie situácie medzi ambulantnými a nemocničnými pediatrami. Presvedčenie ambulantných pediatrov, aby to ešte chvíľu zvládli, aby ešte chvíľu vydržali. A či to bude tak, že sa im vyjde v ústrety a urobí sa ústupok so skrátením pohotovosti, alebo to bude tak, že budú presunuté nejaké finančné prostriedky a budú finančne motivovaní, aby pracovali viac a aby si počkali na tie dlhodobé riešenia. To je v rukách pána ministra, netrúfnem si mu dávať nejakú detailnú agendu. Ale dlhodobé riešenia sú nevyhnutné, ale v tejto chvíli nemôžeme sa na ne spoliehať a nemôžeme čakať do volie, potrebujeme niečo urobiť rýchlo. Preto navrhujeme mimoriadnu schôdzu parlamentu, kde sa príjme jedno, dve nevyhnutné opatrenia, ktoré začnú fungovať okamžite.